Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 8 nápoved, žiadne platné uplynenie. Môj cieľ dostať sa do zlatej úrovne. 97 bodov. Ktorý v horách ležal mýtický Drakulov hrad v Karpatoch? Ako sa volá král? Hyacint. Modrá plus červená by mala vzniknúť takáto fialová. Kytice Erben. Čo nepatrí medzi české korunovačné klenoty, čelenka, manžel Alžbety II. Filip, tá nedávno zomrela. Kapibara, najväčší hlodavec na svete. Opäť, nie to je iný, tá si William a Catherine. Táto rybička z toho to nie, táto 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 z toho to áno, jeden, nie, nie, takže jedna. Lomom a odrazom slnečného svetla na kvapkách vody vzniká dúha. Levinsky Clinton. Som takmer na konci. Ideme najskôr na ten spodok. Šeska vypadá. Trojka za svrch. Šeska, trojka, fúča. Dostáva 1, 2, 4, 5. Tu chýba to koliečko. 2, 4, 5. Alebo kružok 2, 4, 5. Počet prstov je malý. 4 a 5. Čím sa líši 4 a 5? Kvet vyzerá byť rovnaký, nohy sú ináč. Štvorka je dobré. Politeistické viera vo viacero bohov. Normandia, Francúzsko. ČSSD. Česká strana sociálne demokratická. Bílá nemoc Karel Čapek. Národný park Šumava. 91. V 93. vzniklo Česko 2 roky predtým ešte. Harry Potter a Hermiona. Simpsonovci Springfield. Takže tu máme 2, 4, 6, delen je 6 minus 3 sú 3, 2, 4, 7, minus 5 je 2, 2, 4, 7, minus 5 je 2. Čo som tam robil? 3, 6, 7, minus 5, tam to vychádza 2. Majú byť 3, 2, 4 a 8 ich je. 8. Sredná časť Afriky sa tiež nazýva Rovníková Afrika. Rumunsko, Karpaty, tam ten Dracula, Oscar, ostro sledované vlaky. Kapibara bolo hlodavec. Rumunsko Bukurešť. Mongolsko Ulaanbaatar. Takže nie je tam 5, 9, 8. To je dôležité.
9, 8, 2, 2. Takže určite tam bude 2, 6 teda. Ale na špatnom mieste. 2 a potom ešte 0. 0, 2, 6. Akom čísle? 6, 2. Iné nemôže byť. Jún. Myslím, že 30. január, február, marec, apríl, maj, jún. Korunovať nepatrí. Aj to bolo čelenka. Dobre, som spokojný v podstate.